Takže dobrý deň, vážení akcionári a milí hostia. Rada by som sa vám predstavila. Moje meno je Ingrid Vajdová a zastupujem pozíciu výrobnej riaditeľky. Vítam vás na riadnom valnom zhromaždení 14. roku našej firmy. Naša firma sa nazýva Villaem AS akciová spoločnosť. Rada by som vám predstavila našich kolegov, akými sú personálny riaditeľ Milan Daňko, nová riaditeľka Ludmila Marcinulová, za financie zodpovedá Ivana Bobuská a poslednú funkciu alebo prednú zastupuje Viktória Vašková ako generálna riaditeľka. Takže ďakujem mojej kolegyni za slovo. Dobrý deň vám prajem, som generálna riaditeľka a moje meno je Viktória Vašková. Dovoľte, aby som vám predstavila zhrňujúcu správu podnikania našej akciovej spoločnosti Villaem. Podnik sme prevzali po 10 rokoch podnikania vo veľmi stave. Keďže ideou podniku je inovuj, lebo neprežiješ, vzali sme ho do vlastných rúk a týmito strategickými cieľmi sme ho chceli priviesť do lepšieho stavu. Začala by som marketingom a odbytom. Tu sú opatrenia zamerané na odbyt tuzemsku a zahraničí. Chceli sme zvýšiť obrat na 400 000, čo sa nám skoro aj podarilo, lebo sme v 14. roku dosiahli obrat 385 782. Trhový výsledok, výroba jedného druhu výrobku kabelky, zvýšili sme kvalitu z druhého stupňa na prvý stupeň kvality. Cena má byť primeraná kvalite výrobku, taká, aby pokryla naše náklady. Podpora predaja, reklama má podporiť dopyt po výrobkoch a zviditeľniť značku a imič podniku. Distribúcia, najprv to boli obchodné domy a teraz aj vlastné stánky, čiže butiky. A to sme si priblížili tým, že sme zvýšili kvalitu výrobku. Pracovníci, zabezpečovať do spoločnosti kvalifikovaných pracovníkov a poskytovať im kvalifikačné kurzy, podporovať ich motiváciu, poskytovaním podmien za ich tvorivosť a pracovitosť. A čo sa týka výroby, snažíme sa o to, aby priebeh výroby bol podľa možnosti automatizovaný v maximálnej miere. Usilujeme sa o výrobu ekologických výrobkov, a to takých, ktoré sú vyrobené z prírodných materiálov a nie sú chemicky ošetrované. Týmto by som odozdala slovo mojim kolegom, ktorí vám poskytnú podrobnejšie informácie o jednotlivých úsekoch. Ďakujem vám za pozornosť a odovzdávam slovo výrobnej riaditeľke Ingrid Vantovej. Takže, keďže zodpovedám za výrobu, rada by som vás oboznámila s chodom našej firmy. Na výrobu našich výrobkov sme používali v 11. roku materiál druhej kvality, pretože sme to prevzali po našich predchádzajúcich manažerov. V 12. roku sme sa rozhodli zvýšiť našu kvalitu na kvalitu prvého stupňa a tu sme udržiavali až do 14. roku podnikania. Pri prevzatí našho podniku sme vyrábali 350 000 kusov výrobkov a v 11. roku sme sa rozhodli zvýšiť túto výrobu na 370 000. Vzhľadom na to, že nám ostalo veľa výrobkov na sklade, znižili sme výrobu na 350 000 a zvýšili kvalitu. Priemerná kapacita strojov bola 15 000 výrobkov a stroj obsluhoval 5 pracovníkov. Kúpou nových strojov, ktoré vyrábali z 26 000 výrobkov a obsluhovali ho len 3 pracovníci, sme ušetrili na výrobnej hale a jednu z 3 hal sme predali, čiže sme tým získali nejaké financie. Na začiatku podnikania sme mali 24 strojov a 3 výrobné haly. V súčasnosti máme 2 výrobné haly a 14 strojov. Našu firmu riadime heslom inovuj, lebo neprežiješ. Ďalej odozdávam slovo o Ludmilu Marcinulovej. Dobrý deň, prajem. Som marketingový riaditeľ, moje meno je Ludmila Marcinulová. Predstavím vám vývoj celých výrobkov za 4 roky nášho podnikania v akciovej spoločnosti Villaem. V 11. roku podnikania cena za náš výrobok bola 72 € na slovenskom trhu. V 12. roku podnikania sme cenu zdvihli na 115 € za kus, a to z dôvodu, že sme prešli z druhej kvality na prvú kvalitu, ktorá nám zvýšila náklady na výrobu a propagáciu. V 13. roku sme cenu nemenili. V 14. roku podnikania sme sa rozhodli cenu opäť zvýšiť na 119 € za kus. Počas podnikania sme tiež investovali do reklamy. V 11. až 13. roku sme si neuvedomovali dôležitosť reklamy a nepripisovali sme investovaniu na marketing dôležitosť do takej miery, ako by sme mali. V 14. roku podnikania sme si uvedomili chybu a do marketingu a kvality výrobku sme zainvestovali viac. Zainvestovali sme do reklamy v tuzemsku 2 milióny
eur, čo v predchádzajúcom roku to bolo len 666 000. Do reklamy v zahraničí sme vynaložili 105 000 eur. Táto suma bola kvôli tomu, že na trh v zahraničí sme sa dostali prvýkrát a potrebovali sme upovedomiť ľudí o našich výrobkoch, čiže kabelkách prvej kvality. Ďalej, pre podporu marketingu sme vypracovali vystihujúci billboard, za ktorý sme medzi konkurenciou skončili na 3. mieste. Náš výrobok sme prezentovali aj pomocou vytvoreného reklamného shotu s námetom, ktorý sa týkal názvu kabelky aj billboardu. V hodnotení v 13. medzinárodnom festivale reklamných shotov Londýn 2009 nášmu podniku Vilajem akciovej spoločnosti udelila porota Zlaté euro. Všetky naše výrobky sú zobrazené v našom ponukovom katalógu Jar-leto 2009, ktorý vydávame 2-krát do roka s kabelkami podľa sezóny. Môžete si ho prezrieť. Nech sa páči. V katalógu nájdete aj samotný popis k jednotlivým modelom s určenou cenou, taktiež aj kontakt na našu firmu s webovou stránkou. V prípade, ak si zákazník objedná výrobok elektrickou formou, sme schopní doručiť tovar dobierkou až k domu do 4 dní. O akciovej spoločnosti Vilajem sa môžete oboznámiť aj pomocou Rádia Express a Rádia OK a televízie STV1. V 14. roku nám taktiež Úrad priemyselného vlastníctva Slovenskej republiky udelil ochrannú známku pre model kabelky Esobek, ktorú môžeme používať 10 rokov so všetkými právami vyplývajúcimi zo zákona. Ochranná známka nám zaručuje ochranu mena výrobku na trhu. Jedným z cieľov nášho podniku bolo aj preraziť na zahraničný trh, čo sa nám v 14. roku podarilo. Dopyt po našich výrobkoch bol vyšší, ako sme predpokladali, a preto sme zákazníkom nedokázali poskytnúť také množstvo tovaru, po akom bol dopyt. Na sklade preto nemáme žiaden tovar. Dopyt na slovenskom trhu bol v 14. roku najvyšší, a to aj oproti konkurencii. Priemerný dopyt od 11. do 14. roku podnikania bol 339 972 kusov. Naše výrobky môžete nájsť aj v našej firme na Priemyselnej 5 v Bardejove. Ďalej v obchodných domoch a butikoch po celom Slovensku, ako v Tesku, Optima a Maxe. Naša webová adresa je www.vilajem.com. Ďakujem vám za pozornosť a prenechávam slovo personálnemu riaditeľovi Milanovi Daňkovi. Ďakujem za slovo. Dobrý deň ešte raz. Pri prevzatí spoločnosti sme zamestnávali spolu 170 zamestnancov, z toho 6 zástupcov pre Tuzemsko, 120 bolo výrobných pracovníkov a 48 ostatných pracovníkov. Ročná hrubá mzda výrobného pracovníka bola 42 900 eur, pre zástupcu to bolo 58 200 eur a pre ostatných pracovníkov 62 000 eur. Postupom času sme museli výrobných pracovníkov prepúšťať, a to z dôvodu inovácie strojov. V 14. roku podnikania sme mali k dispozícii 55 výrobných pracovníkov, ktorých ročná hrubá mzda dosahovala výšku 61 000 eur. Ich mzdu sme si vyšovali na základe každoročného vzdelávania. Napríklad len v 14. roku podnikania sme na vzdelávanie vynaložili spolu 183 000 eur. Zamestnancom poskytujeme aj dodatkové mzdové náklady, a to 30% pre Tuzemsko a takisto 30% aj pre zahraničie. To je odo mňa všetko, teraz nechávam slovo finančnej riaditeľke Ivane Bulusi.